Dneska som tu s youtuberom Jazim a no, máme tu pokračovanie aj tohto rozbitého telefóna a tu mimochodom je, tak mali sme niekde tu rozbitý telefón, ale pôjdeme niekam tam, tak ideme sa. Je tu aj jeden most, ktorý je už rozbitý, ale... No. Tu je bohužiaľ voda. Nie, nebudem tam skákať, čo si bákam. A tu mal byť niekde... Aha, pozri. Jurok, poď sem! No, pôjdeme rozbiť nohu. Tak, ideme rozvíjať ten telefón. Mám ho buchnúť zem? No, puchni ho. Kámo, skús silnejšie. Ešte silnejšie mám skúsiť? No, úplne silno, skoč aj. Do pixle. To je ešte úplne rozbité. Ja idem tiež. Naozaj nejaký silný Samsung. Kámo, jau. No, Nej. poď. Čo? Kámo, ten Samsung naozaj nerozbitý. Počkaj, skús ten hým tam hodiť. Skús. Nie, sem. Sem. No. Chodí auta. To je jedno. Počkaj. Ty vole, ale... Kámo, čo si blázen. To sa furt nerozbilo. Kámo, to čo je tu? Tvoj mobil je najsilnejší mobil na celom svete. Čo je tu? Prosím, WTF? Kámo. Poďme ďalej rozvíjať. Kámo, si mobil nedá rozbiť. No, nedá sa rozbiť vôbec. Počkaj, skúsim, čo nájsť. Nemôžem ho proste... Skús to zlomiť. Zlomiť sklo? A ne, to sa asi poškrabem. Tak to ne... Tak Počkaj, skočím na ňu. Skočím na to sklo. Tak skoč. Počkaj. Počkaj. To čo je s tým? Starý, sa myslím. Kámo, ale toto vec? Fuj, to bolo. To sa poškrabem. Tak ty si blázen. Kámo, ja neviem, kde je to. Ja som to hodil a stratil som to. A tu je to. Sklo. Pozri, ja som ho poškrabal. Kámo, pozri čo. Je to, aha, tu je to skličko. A tu už je sklo. Kámo, čo? Reálne. Kámo, jemu čeče krv. Nevadí, nie je to až také. Kámo, aha, tu je sklo a tu je to skličko. Ja som to rozbitý. Počkaj. Na madieru. Len to vzadu, ten mobil sa nedá rozbiť. Ten mobil nefunguje 100%, že vôbec. Kámo. To je hroza. Kámo, to sa vôbec nedá rozbiť, to čo je? Kámo, ale dávaj pozor, lebo tam je baterka, ale vlastne aj tak... Tam je baterka? No. Shit. Ale aj tak asi nebude. Pozri, ale... Aj tak. To je viacej a viacej mi teší. Kámo, asi aj tak to nevybuchne.
Ja do... Ja po tomto videu budem musieť rýchlo domov sa umyť, lebo... A potom pôjdeme hito. A inak, ak chcete nájsť môj kanál, tak nenapíšte Jazd na YouTube, ale napíšte Marko Farko, lebo to funguje na mňa, neviem prečo. No. Nie, že ale tam bude nejaká baterka, teraz BUM! No. Čiže tam je baterka. No, tak to je vrúci. Kamo, tak hodíme to do potoka potom. Nie, náhodou? Nechceš to, ty to naozaj si hodí do potoka? Nie, nebudem to robiť. Ja som si ho ešte nechať. Lebo ja to potom ešte možno zničíme. Možno bude ešte part 3, neviem. Možno bude. Počkaj, hoď to na to. Ale uvidím. To nepôjde, čo? Nie, počkaj. Ja to hodím na tento kameň. Počkaj. Kamo, to čo je s tým? Prečo si s tým dali? Teda nie dali. Tá naša vec. Čo, jaká máša veci, čo? Kamo, teraz, že by ti to vybuchlo v rukou. No to by bolo. Kamo, ja To mám by si iba asi- 10 rokov, aby som... Ja už budem mať skoro 11. Hej no. Kamo, počkaj, ja mám napadá to Ja som hodím si... sa. Počkaj, ty čo je? Ty čo je na tom mobile? Wow. Ty čo si? Jaj, to je fajka taká. Tam dávajú všetci na každý mobil, alebo čo? Áno. Skús tiež na toto hodiť, úplne silno. Kámo, čo ti je? Kamo, ale nie, že vybuchneme tú baterku, alebo niečo také. Kámo, pozri na to, čo je. To sa nedalo Kamo- odlomiť ten mobil, to sa nedalo odlomiť podľa Ale mňa. toto je úplne To tam, vybuchne. to je úplne na tú baterku. Vidíš? Toto ide na tú baterku. Toto sa mi zdá. Asi nie, neviem. Nie, že to vybuchne, ale kamo. Kamo, do pixu. Skús úplne silno. Robíme to pre video, ale ja neviem. Ja už neviem, že či to chcem urobiť silné. Lebo možno tá, neviem, baterka možno sa rozbije. Tak skús aspoň, no. No tak to. Skús na túto tyčku. Ako buchnúť? No. Nie, skús na to, ten telefon na to. Kamo. Ešte silnejšie musíme, že? Asi. Ale ty už máš úplne rozbitý, kamo. To už nemusí ani robiť party. Part 1 bol ty sám a part 2 je že ja youtuberom. No. Buchne to ale silno rozkladné. Úplne silno, čkec. Kamo. Ale aspoň sme rozbili sklo. Veľmi, lebo ja som mal tu na vstupu a tu. Ja som ani tu si to sklo inak. Ja naplňujem. To jak to je? Už to nie je také, už mi to nechýšlo. Už je podľa mňa úplne rozbité veci. Ani to nemôže použiť. Aha, to čo je? Pozrite. No. Tam to čo je vnútri. Mám to otrhnúť? Kamo, aha. To je odtrhnuté. To je odtrhnuté. Počkaj, ja to zlomím. Počkaj. Kamo, tento mobil. A to vidí. Nikdy som nevidel inak vnútri mobilu, sa mi sa... Prvýkrát som videl asi. Kamo, inak je to... A toto bol inak môj prvý telefon. Hej? Aha. Ale kamo, ja nechcem tam kameň hodí do toho mobilu, možno vybuchne tá baterka, vieš ako? Možno vybuchne tá baterka, to nie je veľmi silno. Či má veľmi silno hodí kameň do toho mobilu? Trochu. A skús toto sklo rozbiť. Mám? Skúsiť? No. Počkaj. Tento mobil je už rozbitý na madieru. O nie. Kamo, ja som mal také isté
Ja som mal na... Toto je tvoj prvý mobil? Áno, a druhý bol môj týmto, jak sa to volá, Redmi. A potom som mal iPhone SE, teraz mám tento iPhone 14. Aua. Čo sa stalo? Neviem. Tebe ide kruh? Nie. Počkaj, koľko minútový video je už? 10. 10? No dobre, my to nechceme rozbiť, tak čaute. Ale ja by som to